Čauko, čauko, chceli by sme vám ukázať jednu novú vec, ktorú sme iba nedávno objavili. Vlastne k tomu potrebujete landmarky, ktoré vlastne dáte takto, ako do ľubovoľnej kocky a vlastne dáte to druhou ako torčkou, redstone. A vlastne potom nakoniec týchto všetkých týchto čiar, tak vlastne dáte túto landmarkovú torčku a tak vám, keď to spojíte, tak budete vidieť také červené svetielko a to je dobrý znak. A vlastne tu sa dá urobiť aj, že rovná plocha, pyramída, dom, alebo štvorec, trojuholník, alebo rôzne iné. A všetko iné, rôzne iné veci. A potom vlastne, keď máte jednu stranu, tak tej prvej sa musíte zase vrátiť, aby ste mohli to zase stlačiť, aby sa vám urobil takýto štvorec. Tento štvorec, keď máte, tak to je vlastne štvorec 64x64 a to je dobré, lebo už vlastne ten štvorec máte celý dorobený. Teraz vám ideme ukázať, ako sa to dá urobiť ten rovná plocha. Potrebujete k tomu aj filler, ktorý položíte a urobí sa vám takýto štvrť z týchto čierno-žltých pásikov, ktorý je tiež veľmi dobré, lebo viete, že to máte dobre. Vlastne do tohoto fillera potrebujete aj to, že potrebujete nejaký prísun energie. A vlastne tá energia je najlepšie, asi sa získava z Ultimatu, ktorý má strašne veľa v sebe energie a je to reálne super. Len to musí dobre dať, zle. A potrebujeme to dobre dať, aby vlastne tá energia prúdila z toho do toho. Teraz som to dobre nedal, ešte horšie. Takže si použijeme elektrickú rukavicu. Ak to má kľúč, tak vlastne sa to dá kľúčom otočiť sa to dá kľúčom. A my kľúč nemáme. A keď ho máte, tak môžete rôznymi vecami otáčať, ako vy chcete. A som to mal, super. Dobre, teraz nám do toho vlastne ide energia a my to môžeme si takto zvoliť, že takže to je film, pardon. Vlastne keď to dáte tam, tak vlastne dá sa to aj s nejakou elektrárňou, ale tá elektráreň je horšia preto, lebo vlastne tá elektráreň, ona musí spracovať tú elektrinu a vlastne takto to budete mať oveľa skôr. Ja vám odporúčam si pripraviť viac tých kociek, ktoré chcete dávať. My sme si dali diamantové, lebo diamant sa všade zíde. A vlastne toto tak my veľakrát ani nestíhame, lebo to je strašne rýchle a je to strašne rýchle a takto sa to dá robiť. Vlastne aj za pár sekúnd to budeme mať. A je to veľmi dobré, lebo nemusíte to všetko robiť ručne. A máte to skoro hneď, sa to dá povedať. Dobre. A teraz by sme vám chceli ukázať ešte aj druhý spôsob, čím by sa to nedalo tou kockou, ale by sa to dalo aj iným spôsobom dať. A sme tu zás a chceli by sme vám ukázať ten druhý spôsob. Vlastne toto je taká vecička, ktorá musí pumpovať tie diamanty, alebo tie veci, ktoré tam dáme. Táto vec sa volá Redstone Angel a dali sme si tam tieto obyčajné Basic Solar Panel. Máme ich tu 10, aby sme mali lepší výkon a vlastne potom potrebujete medzi tým dať od tejto fillera, musíte dať Gold Trason Pipe, ktoré vlastne musíte spojiť s Water Transfer Pipe a s diamantovou truhlou. A vlastne do tejto truhly môžete dávať, tu máte, ako vidíte, veľa miesta, ale ja by som vám chcela ešte niečo ukázať, ako by ste si to mohli vylepšiť. A keď si dáte, že ako diamant a vlastne chcete si dať diamanty, tak si tu môžete naklikať, koľko vy chcete diamantov a potom vlastne, keď môžete dať preč a vlastne potom, keď prídete, tak si môžete dať medzerník, ľavé tlačítko na myši a vlastne sa to všetko dá preč. Takto sa to dá urobiť. A vlastne táto červená fakla, alebo červený stone, keď máte, tak sa vlastne dá, nie červený stone, ale táto červená fakla, keď sem dáte, tak vlastne toto bude pumpovať a tak vlastne z tejto sa bude dávať kocky, ale je to pomalšie, ale vlastne keď chcete robiť niečo iné a chcete si svoje zväčšiť, tak je to celkom dobré. Lebo vlastne môžete robiť si niečo iné a to vám urobí celý, len potrebujete párkrát doplniť. A vlastne keď máte tento diamantový, tak odporúčam urobiť diamantový, lebo
ten má najväčšie rozloženie, najviac sa to do neho zmestí. A vlastne potom si môžete už stále dávať. Ja odporúčam ho plný naplniť a potom vlastne už máte pokoj. Hej, a dá sa aj to aj takto, len škoda, že sa nedá hneď diamanty dávať do tade. A vlastne potom si to môžete hneď takto dať. My máme aj double click na myši, takže my to máme ešte jednoduchšie. Nám 2 diamanty hádže. Takže a takto to máme a môžeme ísť kľudne niekde inde, do dedinku vyrabovať, alebo čo ja viem kde. A to už sa to dá vlastne urobiť. Veľmi pomaly sa to robí. A jednou nevýhodou ešte je taká, že vlastne keď sa ide veľa týchto, tak sa to potom vracia a potom musí dať hneď preč túto červenú, z ktorej sa vlastne z touto červenú faklu, aby sa to už nešlo, lebo ma to vybuchne a budete mať preč diamanty. A vlastne toto sa už tak robí a je to, ale ešte som vám chcel povedať, že keď tam niekto ide, tak vlastne je to dosť zlé, lebo keď sa to plní, tak vlastne keď tomu niečo zavadzia, tak to vlastne nepôjde. No. A tak to je to. Že potom, keď to ide, tak to nejde ďalej. Keď tam je napríklad nejaká kráva, nejaký kôň a tak to maličky pôjde. Lenže keď máte tú kocku s tou elektrínou, tak to ide takže je to trošku rýchlejšie, ale nás to aj takto. Tak čaute, ak niečo neviete, nepochopili ste, alebo chcete sa na niečo spýtať, čo sme ešte nenatočili, dajte nám vedieť, napíšte nám na našu stránku, tam, kde máme videá pod to a hneď vám na to na najbližší deň na to dáme odpoveď. Čauko!